Aká bola tvoja najdôležitejšia udalosť, na ktorú si zaspala? Asi svadba mojej známej. Hostina bola super, ale obrad nebola moja vec. Ale dobrá vec je, že som teda nebola hlavná družička, takže to nebola až taká katastrofa, ale dá sa to zaradiť medzi katastrofy. Ako sa ti prosím ťa podarilo zaspať na svadbu? No toto bola ranná svadba, keďže ja nie som úplne ranné vtáča, tak budíku sa nepodarilo ma zobudiť. Takže stihla si ale nakoniec prísť. Jasné, jedlo bolo famózne. A všimli si to na tebe, že si zaspala? Nie, ja som sa pekne namalovala a všetko som uhrala. Asi skúška z jedného predmetu, organika. Ale akože stihla som. Trošku tam bol problém tým, že som prišla trošičku neskôr, ale bolo to v pohode. Už sa mi podarilo zaspať, ešte keď som hrala futbal za dorast, tak na ten zápas. Prišiel si tam potom nakoniec? No nie, vôbec som ho prespal celý. Čiže góly nepadli. Ani nevieš, ako dopadol ten zápas? No, neviem. A za aký tým? FK Svedník. Naposledy asi na skúšku. A z čoho bola tá skúška? Biológie. Podarilo sa ti prísť, či vôbec? Prišiel som trošku neskôr, ale zvládol som to. Ečko. A učiteľ s tým nemal žiadny problém? Povolila to, ale mala s tým trošku problém. Našim respondentom sme dali okuliare proti modrému svetlu Moonlight, ktoré uľahčujú zaspať a pomôžu sa im lepšie zotaviť počas noci.